Super, no. Krásne. Jasné, jak sa ešte neľahne, tak štekám. To je perfektné. Super! Tak, toto je baba! Super! To je superové. Úžasné, Evi. Pozor, točíme. Jaj. Pohode. Ty kúkaj tam. Super. Potom si pozrieš video za pol roka toto a si povieš, že jak sme my postupili. Dobre, dáme ešte raz na to isté miesto, dobre? Úplne perfektné.